Vojtech Špaňol, ktorý bol rodák, prišli s takou myšlienkou postaviť modernú nemocnicu, ktorá by bola nielen očnou, ale aj s ďalšími oddeleniami. Dobudovanie jednotlivých oddelení nemocnice, či už po stránke kapacitnej alebo po stránke odbornej vybavenosti, je nevyhnutné. Špaňolová nemocnica. Žilina je región, ktorý má po Bratislave samotnej najhustejšie obývanú oblasť. Sme na križovatke ciest sever, juh, východ, západ. Sme veľkým priemyselným centrom severného Slovenska. Tá prirodzená spádová oblasť je cez 200 000 ľudí. Takže ten potenciál je obrovský, ten prirodzený spád pacientov je veľký a táto nemocnica je pre ľudí, ktorí sa neboja veľkého množstva roboty a sú ochotní dreť, pretože tá prevádzka je tu skutočne veľmi, veľmi zaťažujúca na všetkých odbornostiach. Žilinská nemocnica je nemocnica pavilónového typu. Máme jednu obrovskú výhodu, že všetky pavilóny máme pospájané tzv. Spojovacími chodbami, čiže pacienti a personál sa vedia dostať trasou suchou nohou z jedného oddelenia na druhé. Máme v podstate pospájané takmer všetky budovy. To prvé oddelenie, ktoré tu vzniklo, očné oddelenie našej nemocnice, patrí k top oddeleniam špičkovým na Slovensku. Kráľovská štátna uhorská nemocnica očná oficiálne vznikla postavením budovy, ktorá je vlastne dodnes zachovaná v tomto priestore. Začiatok vzniku tejto myšlienky bol v roku 1911, keď mesto a Vojtech Špaňol prišli s takou myšlienkou postaviť modernú nemocnicu, ktorá by bola nielen očnou, ale aj s ďalšími oddeleniami. On, keď vychoval tú generáciu, tak on bol považovaný za jedného z tých popredných oftalmológov a tí žiaci jeho, ktorých vychoval, tak vytvorili tú Žilinskú oftalmologickú školu. Je to zhoda náhod. Ja som pôvodne na očné ani nechcel ísť, chcel som ísť na urológiu. Nebola situácia pre mňa priaznivá, aby som sa tam dostal. Čiže očné, keď mám pravdu povedať, bolo východisko z núdze. V tom našom odbore robím 40. rok a to sa nedá porovnať, aký progres to očné dosiahlo. Dnes je to neuveriteľné, ale dokážete to oko ako keby rozpitvať. Nie, že sa dostanete na úroveň milimetrov, ale na úroveň mikrónov. A okrem toho, že ich viete vyšetriť, viete ich aj liečiť. Naše očné oddelenie je porovnateľné aj s pracoviskami vo vyspelých štátov Európskej únie. Žilinská nemocnica bola vždycky silná najmä operačnými odbornosťami, to znamená chirurgickými disciplínami, ktoré postupne vznikali, chirurgia, traumatológia, urológia alebo neurochirurgia. Takže toto tu, to je náš druhý domov. Myslím, že každý z nás, čo tu pracujeme, možno trávime viac času tu ako s vlastnými rodinami a ja mám jedno fantastické šťastie, že vlastne to, čo robím a tak ako pracujem, že aj mojím koničkom a tým pádom ma to naplňa. Neviem si predstaviť, že by som niekde inde jednoducho mal pracovať. Som chirurg a v podstate je to odbor, ktorý ma ochvátil už na škole, takže venujem sa mu celou svojou dušou a všetkými schopnosťami. Zažil som pri ňom množstvo pekných aj zlých chvíľ, ale najkrajšie je, keď vám pacient odchádza vyliečený domov a zdravý.
Ja keď som išiel študovať lekárskú fakultu, tak v podstate som bol rozhodnutý, že chcem robiť operačný odbor, pretože pri operáciách môžete priamo ovplyvňovať ten ďalší vývoj a osud toho človeka. Takže takto to ide. No dobre, tak harmonika. Pred niekoľkými rokmi sa nám podarilo posunúť onkochirurgický program na vyššiu úroveň. Stali sme sa jediným špecializovaným pracoviskom s pôsobnosťou pre celé Slovensko pre liečbu pokročilých nádorových ochorení dutiny brušnej. To je tzv. Cytoredukčná chirurgia a HIPEC, hypertermická intraoperačná perfúzna chemoterapia, kde poskytujeme starostlivosť pacientom z celého Slovenska. Moja prvá spomienka na Žilinskú nemocnicu bola ako detského pacienta, keď som tu ležal s infekčným ochorením a v podstate osobnosť primára infekčného oddelenia vtedajšieho vo mne vyvolala ten pocit, že sa mám stať lekárom. A odtedy to celé vzniklo. Faktom je, že po ukončení štúdia som nastúpil do Žilinskej nemocnice, pracujem tu naozaj 27 rokov. Základom celého toho záujmu bola úrazová chirurgia a tam sa mi podarilo aj začať a pokračujem v nej aj naďalej. Za celé to obdobie, ktoré som tu, som spoznal kopec skvelých ľudí. Vždy to bol pre mňa nejakým spôsobom zážitok, s ktorým som sa stretával počas svojej práce. Zažil som v nemocnici pekné chvíle, zažil som aj nepekné chvíle, ale vždy sa mi páčilo, že ako tým ľudí, ktorí tu pracoval, bol súdržný, ochotný niečo urobiť pre nemocnicu. Vždy som mal rád akčné veci a s úrazovou chirurgiou sa akčný moment spája vždy. Bolo to vždy pekné aj počas štúdia vidieť to, ako dokázali lekári pacienta, ktorý bol v závažnom poranení alebo v závažnom zdravotnom stave dostať na nohy takmer do plného zdravia. Aj žilinská traumatológia za to posledné obdobie zažila veľmi výrazný pokrok. Zaviedli sa do činnosti mnohé nové postupy, ktoré sú v zmysle celosvetovej starostlivosti úrazových pacientov. A myslím si, že oddelenie v rámci Slovenska dosahuje svojou komplexnosťou to, že dokážeme naozaj pacienta vystabilizovať, ako sa hovorí, od hlavy po pety. Čo sa týka nejakých výnimočných operácií, tak naozaj sú spojené s nejakým spôsobom s výskumom alebo s vývojom rôznych preparátov, implantátov a samozrejme aj stanovenia nejakých liečebných postupov. Na jednej strane, že nám pomohlo veľmi vývoj aloplastických alebo endoprotetických implantátov pri riešení rôznych typov zlomenín. Samozrejme máme dostupnosť aj k rôznym formám transplantácií, či už kosti alebo iných tkaní na to, aby sme dokázali obnoviť funkciu napríklad kĺbov, poškodených kĺbov alebo poškodených samotného kostného tkaniva. Začali sme v 92. roku na zelenej lúke, to znamená nič široké ďaleko tu nebolo takejto odbornosti, čiže zväčšovali sa operačné výkony, ambulantní pacienti, hospitalizácie. Za týchto 32 rokov sme sa dostali, si myslím, že na popredné miesta na Slovensku, respektíve dokážeme ošetriť každého neurochirurgického pacienta s hociakou diagnózou. Neurochirurgia je drahý obor, čiže znamená, že nedá sa to robiť bez prístrojov. Čiže najprv, aby sme mohli niečo dokázať, musíme mať prístroje. A to stojí peniaze. Na väčšinu pacientov tvoria pacienti s problémami s chrbticou. A tým, že ten vývoj ide dopredu, tak to, čo sme ešte pred 10-15 rokmi nevedeli operačne vyriešiť, tak teraz sa to už dá.
Už dokázali technicky tak urobiť ten endoskop, že v podstate z minimálneho rezu dokáže ošetriť presne to ako pod mikroskopom. Asi druhý sme najlepší, čo máme najviac odoperovaných výkonov. Obrovský problém máme, že sme v podstate jediná neurochirurgia, čo má jeden operačný sál. Tento problém máme my a aj ortopedi. Aj chirurgia, aj úrazovka, aj my sme odbory, kde sa zomiera. Čiže je to dosť náročné aj na psychiku, na odolnosť toho človeka. Mnohokrát, ak nie veľmi často sa stane, že z ľahkej operácie sa stane ťažká a naopak. Takú príhodu som mal s mojím prvým primárom, ktorý išiel operovať nádor na mozgu a nemohol spať, tak si išiel pozrieť, že kde to presne je, ten nádor a ako sa k nemu dostane, tak si pozrel snímky a potom ráno nám hovoril, no a potom som zase nemohol spať, lebo som zase už vedel, kde je a že som vedel, čo ma čaká, takže takto to je u nás, no, že človek si nevybere. Keď je dobrý kolektív a pomáhajú si tí doktori, tak vtedy to funguje a šlape to oddelenie. Pri operácii chrbtice potom aj rehabilitačný nastupy, aby to postavil toho človeka, aby mu ukázal tie cviky. Keď jedno z toho je nejaký slabý článok, tak už celý výsledok sa môže pokaziť. Táto nemocnica je pre mňa ako mama v podstate, lebo pretože ja som sem prišiel ako skončený medic, bez praxe, bez všetkého. Tu bol primár Comorek vtedy, ktorý vlastne založil toto oddelenie a ktorý bol prvý asistent akademika Černáčka, čo je najväčšia osobnosť neurológie na Slovensku doteraz. Alebo v tých časoch dávali sa miestnky vlastne, kde ste museli v podstate ísť, no ale mal som to šťastie, že som sa dostal sem do Žiliny, takže tu som zahájil tú moju medicínsku kariéru a zatiaľ som to vydržal až doteraz, tých 49 rokov. Neurologické oddelenie žilinské robí vlastne komplexnú liečbu, čo sa týka neurologických ochorení, ale čo sa týka ochorení chrbtice, čiže vertebrogénnych ochorení, my robíme vlastne kompletne celú škálu, čo v takomto rozsahu sa na Slovensku ani v Čechách sa nerobí. Robíme špeciálne intervenčné zákroky na chrbtici, ktoré spadajú medzi radiológiu, neurochirurgiu, neurológiu. Veľa pacientom zase sme zachránili kariéru a hlavne športovcom. Dobre, môže zamraziť. Takže dáme teraz injekciu, vydržíme ten vpich. Dá sa teraz niekde bolesť do nohy? Dôležité, aby vás noha nebolela. Chrbát musí trošku bolieť, len do nohy, aby sa vám do toho nervu nepichol. Takto ihla je v platničke vnútri. Dobre? Teraz takto, keď robíme, dá sa vydržať? Tlak v chrbáte. Noha nebolí? Nie. Musí mať veľkú, dlhú ihlu. Vy máte tak 9 a 12, ale máme aj 18, aj 20 cm. Takže niekedy kúkame, či pod stolom nevyšla. Neurológia skutočne ako obor je prekrásny. Mi zabezpečoval úplnú sebarealizáciu. Súčasne mi pomáhal plniť to, prečo som na medicínu išla. Pomáhať ľuďom, liečiť ľudí. Mala som teda šťastie počet tých rokov, to znamená tých 50-55 rokov, čo pracujem v Žilinskej nemocnici, zanechalo vo mne uspokojenie, že to, prečo som študovala, som aj dosiahla. Stretávajú ma kolegovia, stretávajú ma spolupacienti s dotazom: pani doktorka, vy ešte pracujete? A ja poviem: áno, pracujem. Jedno krásne vyjadrenie som dostala od jedného pacienta, ktorý sa ma na to opýtal. Povedal mi, že pani doktorka, to je dar. Určite by som si prijala, aby sa naplnilo to, čo sa tu plánovalo. Nový chirurgický pavilón, nový urgen, lebo to sú veci, ktoré treba ešte doriešiť. Táto naša nemocnica vždycky bola povestná tým, že ešte za socializmu tu bol akože okresný ústav národného zdravia, čiže okresná nemocnica. Ale vždy robila na úrovni krajskej nemocnice ako Martin, ako Banská Bystrica. Čiže tie základné oddelenia, čo tu boli, chirurgia, interné, detské a gynekológia, boli vždy špičkové na Slovensku. A tieto tzv. Menšie oddelenia sa vždy chceli približiť aspoň týmto oddeleniam. Čiže tu nikdy nebol nejaký veľký
nedostatok ako ozaj špičkových lekárov a ono sa to v podstate vezie, pretože myslím si, že tak ako aj ja mám záujem na tom, aby to po mne pokračovalo nejakým tým istým spôsobom alebo ešte lepším, tak takisto aj na tých iných oddeleniach, čo poznám aj čo sú, to snažia sa takisto robiť vždy lepšie a lepšie. Každé to jedno oddelenie robí peknú medicínu, robí častokrát nad rámec svojich možností, aj v závislosti od aké máme materiálno-technické zabezpečenia. Keď už opomeniem moje materské oddelenie, ktoré považujem za jedno z výnimočných oddelení v rámci nemocnice, určite by som rád vyzdvihol činnosť napríklad oddelenia pediatrickej ortopédie, ktoré je jedno z 2 oddelení na Slovensku, ktoré poskytuje skutočne starostlivosť širokému spádu. Dokonca máme pacientov zo zahraničia. V roku 1997 v Žiline dekrétom ministerstva zdravotníctva založila oddelenie pediatrickej ortopédie a hlavný dôvod bol ten, že už dovtedy sme tu vykonávali také výkony na detskom bedrovom kĺbe, za ktorými predtým rodičia chodievali do zahraničia. Potom prišiel rok 2004, keď sme vlastne zistili, že by sa pýtalo robiť aj detskú spondylochirurgiu, ktorá pozostáva predovšetkým z deformít chrbtice z operačnej liečby. Ja sa pamätám na takú humornú situáciu z Prahy z Motola, keď jeden starší kolega, ktorý bol jeden z mojich učiteľov, mi hovorí, prečo chceš operovať tieto výkony, to si stále v jednou nohou vo väzení. Robíme priemerne 100 až 110 deformít ročne z celého Slovenska. Kolektív sa z toho teší, robia to už viacerí kolegovia na oddelení. Tým sme vlastne doplnili to úplné spektrum v detskej ortopédii, ktoré nám chýbalo. A dneska si myslím, že sme v operačnej ortopédii najsilnejšie pracovisko na Slovensku. Za zmienku stoja rotačné osteotomie panvy, kde otočíme panvu s časťou, kde je klbná jamka. Otočíme ho nad stehnovú kosť za liečebným účelom. Neviem o tom, že by to nejaký Slovák ešte niekde inde robil. Ak by som povedzme spomenul extrémne ťažké skoliózy, extrémne ťažké chrbtice, tým sa myslí chrbtice nad 110-120 stupňov zakrivenia. To sú tie ozaj náročné 7-hodinové výkony a mali sme v Prahe jeden kongres, kde sme túto tému prednášali a tam diskusii odborných vysvetlo, že vlastne v bývalom Československu robíme kombinované výkony len Motol a Žilina. Asi hlavný problém, ktorý tu je, aby žilinská nemocnica zostala zaradená v 3. úrovni nemocnic.
Znova nádych, výdych. Oddelenie vnútorného lekárstva B vzniklo 1. februára 2022 rozdelením pôvodného interného oddelenia na dve rovnocenné oddelenie a odvtedy sa venujeme našim pacientom s ochoreniami vnútorných orgánov. To znamená, že u nás ležia pacienti s kardiovaskulárnymi ochoreniami, s ochoreniami dýchacieho systému, tráviaceho systému, s hematologickými ochoreniami, s ochoreniami obličiek, s endokrinologickými ochoreniami, ako aj s ochoreniami patriace medzi poruchy metabolizmu a vnútorného prostredia. Interné oddelenie patrí medzi akutné oddelenia, to znamená, že ten obrad pacientov je tu naozaj vysoký. Odliečíme viac ako 3000 pacientov za kalendárny rok. Diagnózy, s ktorými pacienti chodia, sú náročné. Áno, je to tým, akí pacienti sú u nás hospitalizovaní. Väčšinou sú to starí, polymorbidní ľudia a ľudia, ktorí vlastne nemajú alebo majú pred sebou koniec života. Nevieme im pomôcť medicínsky. Do Žilinskej nemocnice prichádzajú ľudia nielen z okolia Žiliny a patriace do Žilinského okresu, ale chodia to aj pacienti z iných okresov. Najviac sa staráme o pacientov s kardiovaskulárnymi ochoreniami, ktoré sú aj vôbec najčastejšie na našom oddelení. Liečíme pacientov so srdcovým zlyhaním, s rôznymi srdcovými arytmiami. Naši kardiológovia implantujú trvalé kardiostimulácie pacientom zo širokého okolia, nielen zo Žiliny. Okrem toho, ale poskytujeme zdravotnú starostlivosť aj pacientom s ochoreniami plúc, pretože nám absentuje plúcne oddelenie. Takisto v podstate poskytujeme starostlivosť paliatívnu, čiže pacientom, ktorí zomierajú a majú nevyliečiteľné ochorenia, onkologickým pacientom a pacientom s infekčnými ochoreniami. Bežný človek si myslí, že patológia je len o pitvaní. V dnešnej dobe však podstatnú časť práce patológa tvorí diagnostika, na základe ktorej klinickí lekári potom nastavujú liečbu.
V rámci zabezpečenia komplexnej starostlivosti o našich pacientov, okrem tej medicínskej a zdravotnej stránky, veľmi často naši pacienti potrebujú aj pomoc nás, sociálnych pracovníkov, kedy my vlastne buď sme pozvaní lekárom, alebo prichádzame solo a riešime s nimi tie ťažké životné situácie, ktoré sa vyvinú z pozície ich zdravotného stavu. Čiže sú to či už zmena hybnosti, alebo vlastne poriešenie starostlivosti ako takej po prepustení z nemocnice. Ďalej ten náš záber je naozaj komplexný aj v zmysle práca s deťmi. Riešime utajované pôrody, týranie, zanedbávanie detí. Niekedy sme možno psychológovia, niekedy sme kamaráti, poradcovia, priatelia, keď vedieme jednak pacientov a z veľkej časti aj príbuzných k tomu, aby vedeli sa postaviť situácii, ktoré sa vyskytli a aby necítili sa strátení, takže snažíme sa im byť oporou a sprevádzať ich v tom procese tej starostlivosti o ich blízkych. Hlavnou náplňou sanitára na urgentnom príjme je doprovod pacientov na vyšetrení, pomáhať lekárom pri vyšetrení, sestričkám pri odbere krvi, pri rôznych úkonoch a hlavne potom odnášanie krvi do biologického materiálu, vlastne do laboratórií. Sme na mieste, na ktorom sa zachraňujú ľudské životy a momentálne sa približujeme k srdcu celého urgentného príjmu, na ktorom pracujem už niekoľko rokov. Táto práca nie je jednoduchá ani fyzicky, ani psychicky, lebo sme často útokom aj agresívnych pacientov, príbuzných, ktorí sú nespokojní, čakajú dlho na urgente. Nedá sa to všetko sklbiť, lebo tieto veci vyžadujú svoj čas. Našou snahou je byť maximálne napomocný pacientom aj príbuzným v ťažkých situáciách. Sú to niekedy veľmi traumatizujúce situácie. Našu prácu na urgentnom príjme nám najviac komplikujú pacienti, ktorí sú dovezení pod vplyvom omamných a psychotropných látok. Sú agresívni, nevedia sa správať, napadajú personál, napadajú lekárov, sestričky, sanitárov. Mali sme tu nejeden incident. Sme tu v podstate 12 až 13 ľudia, kde celých 24 hodiny sa staráme o našich aj pacientov, aj službu koalície lekárov. Najväčší problém je s ľuďmi, ktorí sú pod vplyvom alkoholu, kde veľakrát napadajú aj sestričky lekárov, či verbálne, alebo už aj fyzicky. Veľakrát ešte predtým, že lekári zavolajú a už vidíme dopredu, že už tam vzniká problém, tak už vtedy vidíme, že už pozor, už je tam nejaký agresívny človek. Nám by najviac pomohlo v týchto situáciách, keby boli opätovne zriadené záchytné stanice, ktoré chýbajú na celom Slovensku. Hlavným cieľom našej nemocnice je samozrejme poskytovanie zdravotnej starostlivosti, avšak nedá sa povedať, že by nemocnica bola len o tomto aspekte alebo o zdravotníkoch. Na činnosti a na funkčnosti našej nemocnice sa podieľa viac ako 550 rôznych nezdravotníckych zamestnancov. Túto skupinu tvoria dámy, ktoré sa nám starajú o čistotu prostredia, ľudia v kuchyni, ktorí nám perfektne varia, údržbári, servisáci zdravotníckej techniky a mnoho ďalších, ktorí si bežní ľudia ani nepredstavujú, že v tejto nemocnici pracujú.
Pre činnosť nemocnice sú dôležité mnohé aspekty. Jednými z nosných je napríklad zabezpečenie dodávky elektrickej energie, nákup potravín, zabezpečenie prísunu medicinálnych plynov, samozrejme funkčnosť všetkej techniky a prevádzky schopnosť objektov. V tejto časti sa nachádzajú dezinfektory nástrojov, medzi nimi je aj špeciálna umývačka ultrazvuková. Nachádzame sa v priestoroch nemocnice v Žiline. Tuto sú archivované všetky dokumentácie do 20 rokov, kto tu ležal. Nájde sa tu všetko a je to dôležitá časť Žilinskej nemocnice. Žilinská nemocnica disponuje ukrytím pre osadenstvo. Nachádzame sa v jednom z celokrytov Žilinskej nemocnice. Anička, idem ty urobiť vyliať, hej? Lebo už je doma hodinu. Dneska som není Monika. Dneska som Vierka, lebo pán na osmitke je nejaký úplne mimo. Uvidíme, čo bude ešte v noci. Som Vierka, jeho vnúčka, manželka, neviem. Dobre, dneska si Vierka. No vidíš, už zvoní. A už to je 9. Takže ideme na 9. 8 je zatiaľ v kúde. Dobre. Dobre, poď. Tá nemocnica veľakrát nemala na ružiach ustlané a musela sa pretlkať a musela pomerne veľa bojovať. Bolo neuveriteľné, keď sa v roku 1914 podarilo tú nemocnicu spustiť a bolo to vďaka vtedajším ľuďom, ktorí mali entuziazmus a mali chuť. Obrovským šťastím a zásluhou doktora Spáňula bolo to, že sa podarilo tú nemocnicu práve umiestniť sem do tohto regiónu. V tom ďalšom období medzivojnovom mala Žilina trošku smolu, pretože bohužiaľ nemala asi dostatočných fanúšikov alebo lobbying. Dokonca
roka bol tam práve opačný trend a to bol boj proti žilinskej nemocnici, pretože sídlom v určitom období bola turčianska stolica v Martine. Sme našli dobové dokumenty, kde doslova sa hovorí o tom, že žilinská nemocnica sa v žiadnom prípade rozvíjať nebude. Boli kladené polená pod nohy. Druhým tým obdobím, kedy došlo bohužiaľ k takému pribrzdeniu rozvoja nemocnice, bol rok 1960, kedy Žilina bol zrušený ako kraj a vtedy Krajský ústav národného zdravia mal určitú tendenciu rozvoja a mnohé rozvojové programy v tejto nemocnici boli v tom období zastavené. Potom sa opäť nadýchla tá nemocnica. No a bohužiaľ asi ten najväčší posun späť, alebo tá najväčšia tragédia tejto nemocnice bol rok 2011, kedy v rámci neriadenej racionalizácie došlo k zrušeniu 5 lôžkových oddelení, došlo k odpredaju mnohých činností a mnohých budov v tejto nemocnici a z toho sa tá nemocnica spamätáva doteraz a veľmi, veľmi ťažko sa budujú tie veci, ktoré sa bez náhrady a nevieme z akých pohnutok stratili. Na toto obdobie ja ako Žilinčan a ako lekár spomínam veľmi nerád. Je to nepekné obdobie, kde pre mňa osobne nezmyselným rozhodnutím došlo ku zrušeniu relatívne vysokého počtu oddelení a viac menej to vnímam tak, že ani nešlo o to, že sa zrušili oddelenia, ale ohrozila sa dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre nás, pre Žilinčanov, pre región. Zrušenie pľucného oddelenia, zrušenie krčného oddelenia, postavenie ho len na úroveň jednodňového centra, zrušenie kožného, cievnej chirurgie, infekčného oddelenia. To boli tak extrémne zásahy do chodu nemocnice, že tí, ktorí to nezažili, tak to ani podľa mňa nevedia pochopiť. A má to následky doteraz. Tie lôžka, ktoré nám boli tedy nejakým spôsobom odňaté, neboli nahradené. O tých pacientov sa musíme starať my. Nikto iný neprebral činnosť daných oddelení. Napríklad infekčné oddelenie, jeho neprítomnosť alebo nedostatok v rámci nemocnice sa naplno prejavil v covidovej dobe. Všetci vieme, že to obdobie pandémie nás ako lekárov zasiahlo a my sme boli nutení improvizovať. Častokrát sa o pacientov starali lekári, ktorí s infektológiou nemali prakticky nič spoločné. Nemali sme na to ľudí, ktorí boli vzdelaní v danom odbore. Za toto rozhodnutie nikto nejakým spôsobom nebol, nechcem povedať, že postihnutý, ale aspoň keby to bolo nejakým spôsobom pomenované, tak by sme vedeli, že ako to celé bolo, prečo to bolo, ako to bolo viac menej zámer. My sme tak trošku ako keby nikoho, pretože nepatríme bohužiaľ ani mestu, nepatríme bohužiaľ ani vyššiemu územnému správnemu celku, nepatríme ani ministerstvu obrany, no a není sme typickou univerzitnou nemocnicou. To znamená, našim najbližším partnerom je ministerstvo a to je od Žiliny bohužiaľ ďaleko a musíme sa pretlkať a bojovať, ako nám sily stačia. Aj sami sme to vnímali, že sme boli daní ako keby na okraj záujmu. Dokonca jedno obdobie dávno bolo zvažované, aby tu nebola fakultná nemocnica, ale aby tu bola nejaká mestská nemocnica, čo pre Žilinčanov by znamenalo nedostupnosť alebo extrémne obmedzenie dostupnosti zdravotnej starostlivosti. Som jednoznačne za to a trvám na tom, že to postavenie nemocnice 3. úrovne, ktoré je momentálne v rámci optimalizácie nemocnic je nejakým spôsobom nastavené, je zásadné, je kľúčové a neviem si predstaviť, že by nemocnica takéhoto rozsahu a rangu mala mať nižšiu úroveň. Čo sa týka ďalšieho rozvoja operačných disciplín, pokiaľ nedôjde k vybudovaniu nového komplexu operačných sál a s tým súvisiacich aj ďalších lôžkových častí, tak nebudeme môcť zvyšovať tú úroveň, ktorú sa snažíme a poskytujeme teraz. Sme schopní, pokiaľ bude záujem zo strany ministerstva zdravotníctva, zo strany ministerstva financí dofinancovať dobudovanie nejakých pracovísk. Sme schopní po personálnej stránke zabezpečiť zdravotnú starostlivosť a určite sa neobávam o to, že by sme nemali pacientov. To, čo nám jednoznačne chýba v rámci lôžkovej zdravotnej starostlivosti, a chceme to prinavrátiť naspäť Žiline, je infekčné oddelenie, ktoré potrebujeme určite dobudovať. Potrebujeme určite vytvoriť a chceme vytvoriť Centrum intervenčnej kardiológie, ktoré pre mňa osobne znamená kľúčovú úlohu pre vedenie nemocnice, či už to budem ja alebo kdokoľvek iný. A samozrejme budeme musieť dovybudovávať operačné sály. Čo sa týka ambulantnej zdravotnej starostlivosti, v našej poliklinike, ktorá je takouto dominantou celého tohto areálu, máme v priestoroch lokalizovanú nielen zdravotnú starostlivosť, častokrát aj nezdravotníckú činnosť. Sú tam rôzne oddelenia, ktoré nám pomáhajú vôbec, aby sme mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť, či už to je právne oddelenie, majetkovo-právne vzťahy a tak ďalej. Tieto úseky chceme nejakým spôsobom presunúť do priestorov iných, ktoré budú pre nich vyhradené a v rámci polikliniky naozaj vybudovať čisto našu vlastnú ambulantnú starostlivosť a snažíme sa ju rozširovať vo všetkých odboroch, ktoré tento región potrebuje.
Momentálne v nemocnici prebiehajú rôzne stavebné úpravy, okrem štandardných prevádzkových úprav, ako sú malovanie a nejaké drobné rekonštrukcie. Projektové prípravy rôznych strednodobých investičných projektov, ako je napríklad znovu otvorenie infekčného oddelenia a vybudovanie oddelenia intervenčnej kardiológie. Najvýznamnejší je projekt pavilónu urgentnej medicíny, ktorý v súčasnosti je v stave vydania územného rozhodnutia. Tak asi ako všetky nemocnice na Slovensku, rovnako aj Žilinská nemocnica zápasí s modernizačným dlhom. Sme štátnou príspevkovou organizáciou a financie, ktoré sú poskytované zo zdravotných poisťovní, nám bohužiaľ vystačia len na nejaké bežné prevádzkové činnosti a základnú údržbu, eventuálne nákup prístrojovej techniky. Bohužiaľ tak, ako aj za predchádzajúce obdobia, ani nám sa nedarí hospodariť vyrovnanie a tvoríme niekoľko miliónový dlh ročne. Našou veľkou snahou je zastabilizovať tento dlh a možno aj formou dofinancovania nastaviť vyrovnaný rozpočet nášho zariadenia. Aj keď v súčasnosti realizujeme iba nákupy nevyhnutnej prístrojovej techniky, momentálne sme obdržali kapitálové prostriedky z Ministerstva zdravotníctva na nákup rôznych prístrojov. Milníky, ktoré sa nám podarilo v posledných pár rokov dosiahnuť, získanie urgentu 2. typu pre našu nemocnicu a zároveň udržanie nemocnice v kategórii 3. Bohužiaľ v areáli nemocnice máme rozláhle pozemky, ktoré patria súkromným osobám. Limituje nás to pri rozvoji nemocnice, či už možno pri úprave komunikácií alebo pri ďalšom plánovaní investičných zámerov. Čo sa týka personálnej politiky po stránke lekárskej, zaznamenávame zvýšený záujem o lekárske miesta. Je to samozrejme dané asi aj tým, že tá nemocnica si za posledné obdobie naozaj budovala a buduje naďalej dobré meno. Vie, že tu je potenciál dostať sa ku kvalitnej výučbe, kvalitnému vzdelávaniu, myslím po praktickej stránke, že je tu vysoká rozsiahla škála pacientov. Po stránke lekárskej musím povedať, že sme zastabilizovaní. Dokonca zaznamenávame aj relatívne nárast vzdelanostnej úrovne. To znamená, že nám postupne tí ľudia doatestovávajú a dostávajú sa do pozície, že môžu už samostatne rozhodovať o svojom výkone počas svojho výkonu praxe a neodchádzajú nám. Málo lekárov, teda hlavne chlapov, chce ísť robiť na tieto ťažké odbory, ako je chirurgia, urazovka. Ku nám takisto vyberajú si jednoduchšie odbory, kde sa rýchlo dostanú k atestácii. U nás trvá atestácia 6,5 roka, čiže ten lekár musí 6,5 roka čakať, kým bude schopný zarábať. Tých ľudí dneska nezaujímajú len finančné podmienky, platové podmienky, ale to v akom prostredí a s čím budú pracovať. Dneska je to iné. Tí ľudia chcú žiť kľudnejším životom, hľadajú si jednoduchšie odbornosti, menej rizikové odbornosti. Mladí ľudia, ktorí sa naozaj neboja toho množstva roboty a toho ťažkého žilinského spádu. Máme šťastie na mladých a veľmi šikovných lekárov, z ktorých za pár rokov budú, verím tomu, špičkoví odborníci. Trošku horšie to je po stránke ošetrovateľského personálu, kde zase musím povedať, že v porovnaní s inými nemocnicami sme relatívne stabilní. Chýbajú nám samozrejme kádre na pozícii sestra, ale snažíme sa ich doplňať na pozícii praktická sestra a zároveň praktické sestry motivovať k tomu, aby si doplňali ďalšie vzdelanie. Chrániť zdravie, pomáhať liečiť, poskytovať kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Nie je nič viac ako spokojnosť pacienta. Práca v nemocnici pre mňa nie je povolaním. Stala sa životným poslaním. Sme sestry zo Žilinskej nemocnice. Začínala som v podstate v nemocnici ako mladé dievča, ako sestra pri lôžku v nepretržitej prevádzke. Prešla som rôznymi pozíciami. Spomínam na to s láskou, pretože som začínala na onkológii a táto práca ma veľmi naplňala a veľmi bavila. Sestra je ten pilier, ktorá má tú starostlivosť, ale jednotlivé kolieska, to ako malé pucliky, kde v podstate je tá praktická sestra, je sanitár, je ďalší ošetrovateľský typ, ďalšie zdravotnícke povolanie, bez ktorých by táto práca nešla. Keď sme začínali na tejto pozícii ako sestra, išli sme do práce s láskou. Sestra bola tá, ktorá išla pacientovi pomáhať. Neviem povedať, či tie dievčatá, ktoré teraz končia ako sestry, či vydržia 40-50 rokov pracovať v zdravotníctve, ako sme to vydržali my, ale verím tomu, že tiež majú dobré srdiečka, sú láskavé a že keď ich tá práca naplňa, tak určite. A ty tu vlastne koľko už pracuješ?
Vieš čo, teraz v auguste to budú 4 roky, čo som tu. Páči sa ti tu? Ja som spokojná. Ja si myslím, že s týmto sa musí narodiť, pretože to povolanie tej sestry, tak ako možno niekto povie, že je to klišé, ale je to poslanie. Ten pacient musí cítiť od tej sestry, že je tam pre neho. Mnohokrát sú to veľmi ťažké chvíle, v podstate od narodenia až po poslednú hodinu toho pacienta, kedy sme pri ňom. Je to ako aj dedičné to povolanie, že tá, ktorá videla, že tá jeho mamina pomáhala, alebo otec, alebo niekto, takže prichádzajú do tej nemocnici pracovať aj oni. Moja sestra robí v zdravotníctve a videla som to od nej a ma to tak chytilo pomáhať ľuďom a celkovo starostlivosť o nich. Takže sestra bola pre teba takou motiváciou, prečo si vybrať toto povolanie. A keby si mala znova vybrať, znova by si vybrala toto povolanie? Ja som sa v tom úplne našla, takže to je... Pomáhať ľuďom je tvoje, hej? Je realita aj u nás, že nám chýbajú tie sestry, že nemuseli sme ani raz zatvoriť oddelenie, aby sme znížili kvôli sestrám prevádzku nemocnice. Každoročne oceňujeme sestry za svoju prácu. Tie mladé dievčatá, ktoré prichádzajú, cítia, že to vedenie nemocnice si ich váži, že je rado, že tu prišlo pracovať. Chceme, aby sa tie kolektívy v rámci tej nemocnice poznali, aby sa spriatelili, aby bolo medzi nimi vytvorené nejaké priateľské puto vzájomné, pretože tá spolupráca je potom v tej nemocnici úplne inak. Vždy, či už ide sestra alebo sanitár, ktorý tu má odrobené viac ako 40 rokov, malou kytičkou, poďakovaním za ich prácu. Počas môjho pôsobenia v nemocnici stretol veľké množstvo ľudí na rôznych pozíciách, ktorí si naozaj zaslúžia náš obdiv. Sú to ľudia, ktorí sa dokážu obetovať pre svoju prácu, dokážu priniesť pre pacienta to, čo naozaj ten pacient potrebuje a uľahčiť mu to jeho vlastné utrpenie, ktoré je spôsobené chorobou alebo úrazom, a za mňa im patrí všetkým veľká vďaka a prajem, aby boli plní síl, plní energie, odhodlaní naďalej pomáhať ľuďom a toto všetko potom urobí do budúcna len ten najlepší obraz nášho zariadenia. Takže za mňa ešte raz veľká vďaka.